starostlivosti, o paliatívnej starostlivosti, o čom tá starostlivosť je. Špeciálne podľa teda definície Svetovej zdravotníckej organizácie je vlastne paliatívna starostlivosť, starostlivosť o chorého v čase, kedy už chorobu nemôžeme ovplyvniť nejakou liečbou, ale len zmierňujeme jej jednotlivé príznaky. Čo je dôležité, vlastne paliatívna starostlivosť je o tom, aby boli zachované biopsychosociálne a duchovné potreby klienta. K tým jednotlivým potrebám sa dostaneme v rámci starostlivosti, len vlastne ešte o tom, že čo je hospicová starostlivosť. Hospicová starostlivosť sa začína vtedy, kedy už vlastne do úvahy neprichádza nič o také predĺžovanie života. Je to naozaj len o zvládnutie bolesti, komfortu a tzv. Zabezpečenie dôstojného umierania. Hospicová starostlivosť môže byť buď formou domácou, alebo teda ústavnou v nejakom zariadení, pretože každý človek má právo na to, aby naozaj dôstojne umieral a umieral v podmienkach, ktorými bude mu zabezpečené vlastne všetky tie jeho potreby. Keď sa bavíme o paliatívnej starostlivosti, tak bavíme sa vlastne o nevyliečiteľnej chorobe. Pokiaľ je človeku diagnostikovaná nevyliečiteľná choroba, tak človek po oznámení tejto diagnózy môže prechádzať jednotlivými štádiami reakcie na túto chorobu. Tie štádia boli popísané aj z psychologického hľadiska niektorými odborníkmi. Takisto tie štádia sú rôzne. Je vlastne dané, teda, ako reagujú dotyční na takúto diagnózu. Takisto to môže byť u každého človeka veľmi individuálne. Niektoré štádia môžu byť úplne vynechané alebo úplne inak môže reagovať. Ale ako uvádza psychologická literatúra, tak v prvom štádiu reakcie na takéto ochorenie je vlastne šok a popretie, kedy človek nechce vôbec prijať tú informáciu, že teda diagnóza bola určená, teda diagnostikovaná a že sa to vyslovene týka jeho. Potom je obdobie také zlosti, negativizmu a skôr to obdobie zlosti a negativizmu pociťujú hlavne rodinní príslušníci alebo zdravotníci, ktorí prichádzajú teda denne do kontaktu s týmto človekom. Ďalšie štádium, ktoré sa opisuje, tak je to vlastne štádium vyjednávania. To je, keby sa dotyčný chcel vyjednávať, neviem, či s vyššími silami, alebo teda s niečím pre neho takým, s čím by teda chcel takéto niečo s týmto štýlom teda sa zmení životný štýl, napríklad povie si, tak fajčil som 30 rokov, teraz prestanem fajčiť, alebo zmením životosprávu. Jednoducho hľadá nejaké riešenia, samozrejme hľadá informácie o spôsoboch liečby a jednoducho, ako keby sám pred sebou unikal, aby sám seba chcel nejako zmeniť, ale v reálnom živote to už nie je možné, je to naozaj len taká jeho reakcia. Predposlednou je štádium depresie. Depresia všeobecne viete je smutná reakcia, celkový prejav toho dotyčného je veľmi taký sklesnutý. Nieraz človek len vlastne pri tej depresii sedí, taký tupý pohľad, vlastne nič ho nenadchne. A posledné štádium v rámci teda tieto nevyliečiteľných chorôb je štádium zmierenia sa s ochorením. Naozaj, keby posledné štádium svojho života človek zasvetí tomu, že teda bude chcieť ešte dokázať, čo sa mu teraz nepodarilo doteraz, ale naozaj si bude užívať každý ten posledný svoj deň opäť v rámci normy. Ako sme si spomenuli tieto reakcie na to ochorenie, hovorím, niektoré môžu byť, niektoré sú úplne vynechané a takisto v tom poradí nemusia ísť v tom istom. Pri samotnej starostlivosti od toho klienta, tak je dôležité, ako som povedala, zachovanie tých jednotlivých potrieb, čiže z tých biologických potrieb je to, aby bol za človeka zabezpečený príjem a výdaj tekutín opäť podľa možnosti a schopnosti organizmu, čiže bude to formou
ten príjem tekutín alebo teda výživy formou infúzií. Pokiaľ pacient môže príjmať cez ústa, tak teda cez ústa, pokiaľ nie, tak bude zasondovaný. Takže to je jedna z možností. Takisto, aby bol v čistom, čiže či osobná bielizeň alebo teda posteľná bielizeň bola zabezpečená. Čistá bielizeň osobná alebo teda posteľná, všeobecne čistota klienta je jednou z prevencií dekubitov, takže to všetko jedno s druhým súvisí. Ďalej sú to psychické potreby, čiže taká nejaká vnútorná pohoda, z duchovných potrieb, pokiaľ je možné, takže zabezpečiť mu aj túto stránku, pokiaľ má dočičniť tú žiadosť, alebo teda chce mať pri sebe toho duchovného, tak zabezpečiť to. Toto väčšinou je niekedy na pleciach rodinných príslušníkov, to zabezpečujú oni. A v tej sociálnej, tak to je vlastne o tých ľuďoch, tých blízkych, ktorí môžu byť počas tej starostlivosti u dotyčného. V hospicovej starostlivosti alebo v hospici je napríklad táto starostlivosť zabezpečená tak, že teda odborníci ju tam zastrešujú, sú tam sestry, opatrovatelia, ale napríklad ten dotyčný má svoju miestnosť, teda kde má posteľ, všetky tie prístroje, ktoré treba pri tej starostlivosti o neho, a rodinný príslušník tam môže stráviť akokoľvek dlhý čas, dokonca sú tam prispôsobené podmienky na to, aby tam prespal a teda bol pri ňom kedykoľvek je treba. Naozaj pritom už aj pri tých posledných fázach zomierania nebol ten človek sám. A keď sa bavíme o tých fázach zomierania, tak sú také 3 fázy. Majú taký názov pred koncom, samotný koniec a teda po smrti. Pred tým koncom, to je veľmi také široké obdobie, čiže pred koncom to môžu byť dni, týždne, mesiace. Tam sa to nedá presne určiť. Samotný koniec alebo takéto zlyhávanie alebo devitalizácia organizmu má svoje príznaky. Príznaky jednotlivých systémov, či dýchací, tráviaci alebo teda srdcocievny. K tým príznakom, čo týka dýchania. Takže tu je typické už naozaj v tých posledných fázach dýchanie je veľmi plitké, veľmi ťažko počuteľné, až dokonca sa strieda s aptoickými pauzami, čiže úplne prestane ten dotyčný dýchať. Čiže naozaj to pauza, ktorá trvá krátko a potom opäť nabehne. Akcia srdiečka je znížená, čiže srdiečko bije pomaličky, keďže je to sval, takže je unavený. Keďže srdiečko pracuje pomaly a má na starosti to, aby teda krv bola dopravená do ďalších častí tela, tak stáva to, že pacient má modré spadenie koncových častí, čiže prstov, práve to tým spôsobom, že nie je zásobené krvičkou dostatočne. Takisto môžu byť rôzne zmeny na koži. Tá koža niekde môže byť taká mramorová, farba skôr taká bledá, naozaj bledofialová a vyslovene tá štruktúra kože vyzerá ako mramorová. Takisto teplota klesá, pretože termoregulačné centrum zlyháva. Na tvár je prepadnutá, nos ako keby vynikal na tej tvári najviac, ako dostáva sa do takej pozície, že je neprehliadnutelný. Pacient, keďže už nevie regulovať vyprázdňovanie, ovplyvňovať vyprázdňovanie, to znamená, je tam prítomný únik moču, stolice, no a čo sa týka vedomia, tak je také zastreté a naozaj neraz je to v takej fáze, že nepozná žiadnych rodinných príslušníkov. K istým znakom smrti prejavujeme stuhnutie tela, ktoré začína 2 až 4 hodiny po samotnej smrti. V tomto čase je dôležité upraviť polohu zomrelého, vybrať zubnú protézu a prilieť myhalnici, keďže toto všetko majú na starosti svaly a aby to vôbec teda bolo možné. Potom je to postupný pokles teploty, koža je chladná, bledá, studená na pohľad a nakoniec istým znakom smrti patria posmrtné škvrny. Posmrtné škvrny sú podobné v
na taký pohľad ako Modena, s tým, že teda sú výraznejšie a sú väčšinou na tých miestach, ako by vznikli dekubity podľa polohy zosnulého. Čiže pokiaľ je na chrbte, takže je to v tých miestach ako krčnica, lopatky, krížová časť, zadnica. Veľmi dôležité je starostlivosť o telo zomretého, aby teda boli zachované aj dekorum, ale teda aj z tej opatrovateľskej starostlivosti. Pokiaľ je na izbe ešte niekto zosnulý, tak poprosíme, aby vyšli z izby. Pokiaľ chcú rodinní príslušníci zostať celý čas pri zosnulom, môžu zostať, necháme ich teda pri ňom. Čo je dôležité, pokiaľ je pacient alebo klient zaintubovaný, takže môže sa vybrať, môže teda to, čo ako je zaintubované cez ústa, hadička, môže sa vybrať z pusy. Takisto pokiaľ má kyslík, tak dá sa mu preč. Jediné, čo sa neodstraňujú, sú dreny, ktoré sú v ranách, tie sa iba odstrihnú, aby teda boli zarovno tela. Prípadne znečistenie umie sa dotyčný, poloha na chrbte, horné končatiny sa skrížia na hrudníku, telo sa označí menom podľa príslušného zvyklosti oddelenia, akým spôsobom ako sa to robí. Ak má nejaké cennosti, dôležité cennosti spísať a dodať ich do trezoru, a takisto je veľmi dobré, ak pri spisovaní cennosti je ešte nejaký svedok, ktorý nerobí človek sám. Na oddelení, alebo teda v tom zariadení, kde teda je zosnulý, zostáva 2 hodiny a potom sa volá pohrebná služba. Z praktického hľadiska by som chcela ešte dodať, že pokiaľ spisujete cennosti, nikdy neuvádzate, teda, že to je reťazka zo zlata alebo zo striebra, ale vždy uvádzate iba farbu kovu, čiže napíšete zo zlatého kovu, alebo zo žltého kovu, alebo z bieleho kovu. Je to opäť len teraz z takého praktického hľadiska. Ako som dávala, dotyčný zostáva 2 hodiny na oddelení alebo teda v tom zariadení, kde zomrel, a prekryje sa plachtou. K tej starostlivosti ešte o toho zosnulého je dôležité, teda pokiaľ teda po tých 2 hodinách preberie pohrebná služba, tak je dôležitý taký hygienicko-epidemiologický režim, takže dezinfekcia postele a vlastne všetkých predmetov, pomôcok, s ktorými prišiel dotyčný do kontaktu. Samozrejme je to všetko podľa pokynov alebo podľa štandardov, ktoré má zaužívané to ktoré oddelenie.